Instagram cez víkend prišiel s veľkou zmenou, ktorá úplne mení vzhľad profilovej mriežky. Mnohí z vás teraz nevedia, ako vytvoriť dizajn, aby vyzeral dobre. Ak si v tom stratená aj ty, ukážem ti ako na to. Úplne jednoducho a s výsledkom, ktorý stojí za to. V Canve si otvor nový dizajn, príspevok na Instagram v pomere strán 4:5. Rozmer dizajnu musí byť 1080x1350 pixelov, alebo si vytvor vlastný s týmto rozmerom. Označ si ochrannú zónu, pretože aj keď nový rozmer príspevkov je 4:5, Instagram ich v mriežke orezáva na rozmer 3:4. Klávesovou skratkou R vytvor obdĺžnik, klikni na polohu a zmeň rozmery na 1012,5 x 1350 pixelov. Presuň obdĺžnik do stredu a klávesovou skratkou Shift a R daj zobraziť pravitka a vodiace čiary. Vytiahni vodítka na obe strany obdĺžnika a vymaž ho. Za túto oblasť by nemal prejsť žiadny text. Protip na záver, znova vytvor obdĺžnik klávesovou skratkou R, zmeni jeho veľkosť na 880 x 1150 pixelov, presuň ho do stredu dizajnu a všetky strany označ vodítkami. Následne obdĺžnik vymaž. Do tejto oblasti pridaj všetky dôležité texty a elementy. Dizajn bude vyzerať uhladene a profesionálne. Komentuj týmto emoji, pridaj sa ku mne do komunity a začni tvoriť obsah, ktorým vynikneš.